Dobrý den, Ludia. Vítám vás, Kůzen. A dneska zahrajeme Left 4 Dead, No Mercy. Pojďme na to. Ano, budeme na to kampaň No Mercy. Žiadna čokoláda Mercy to nebude. Asi. A budeme hrať za Billa, toho starého idiota. A pojďme na to. Nejaká záchranka. A musíme ísť do Mercy Hospital. Hej, a to je až 5. 4. level, tuším. A 5. je potom posledný, je tam na záchrane. Dobre, zoberiem si medkit. A zoberiem si shotgunu. Na začiatku mapy, teda na začiatku kampane No Mercy, vždycky mám rád tú shotgunu. Poďme na to, poďme kosiť. Dobre. Nejaká telka. OK, čo je túto? Nič. Dobre. Ideme sem. Ja vyzerá nejaký zombíkov. Ono, iná vec, čo je problém v tejto hre, je, že vy nemáte ani čo komentovať poriadne, no. Tie práčky sú tu. Zombi. S pištolou dáme. Yes. A headshot. Dobrý headshot. Čo je túto? Čo to zničiť? A môžem. To je taký shortcut, ne? Môj pôžne shortcut, ale nevadí. O, smoker zabil, som nevšimol si, že smoker. To je záchod. Taký záchod. Ináč, chcel by som dať aj intro niekedy si. Akože mám doma aj intro, hej. YouTube, aj outro by som chcel mať. Ale to musím ešte, to spravím to sériu, celú. Left 4 Dead minimálne, hej. Spravím. Môžem teraz dať to intro tam, do toho videa, ale vie čo až, keď pôjdem na Death Toll, čo bude tiež dneska. Alebo keď mi hrať Kaoty 4, uvidí sa, ako to pravím. Ale keď musím hrať Kaoty 4, tak budem musieť setupnúť PlayStation 3 a budem musieť nahrávať tam, lebo ja nemám tú hru nikde inde kúpenú. Iba na PlayStation 3, Call of Duty 4, a.k.a. Modern Warfare, ale to bude neskôr. Poďte sa rýchlejšie hral, ale hrávam prvý level zatiaľ iba. Ale pomaly to hraje, musím sa sústrediť na tú hru. Takže v tomto prvom videu budú prvé 3 levely spravené. Asi ne, uvidí sa. A mali by byť, no. Je to rýchlejšie hrať, no. Koľko dlho natočiam už? Jaj, iba 2 minúty. Jaj, príde ak viacej. Príde ak 10, keby som natočal už. Oh yeah. Čo bolo? Je to zombík, aha. Dobre, tu je nejaké mŕtvé telo, to asi boomer. No neviem, taký tučný idiot možno tu umrel. Tie grafity sú tu. A oni, to je tá homeless vec. A ty máš čo, shotgun? Uzina a shotgun. Dve shotguny a dve uziny, to je dobre. Dobrý balanc, čo je tuto? Van, pedovan. Dobre, sem. Hrať až moc pomalým, to je trošku rýchlejšie. O, ty grcáš! Ma grcá. Hej, no a niekto mi až dal dislike na jedno video, ktoré budem musieť potom asi spraviť druhýkrát. Blood Harvest Part 2. A spravím remake toho videa, som dal dole to video, lebo tam boli problémy s tým. Preto tam bol ten dislike asi. Tak spravím potom druhýkrát. Hej, spravím taký remake toho videa, lebo chcem ho tam mať, no. Á, ešte nemerujte remake toho videa. Asi, neviem. Mám medkit, dobre. Dobre, ideme do... V tom hovorí, do safe house-u. Ó, noha mu odletela. Pekná noha.
Oh shit, nejdu, nejdu. O, oh, pipe bomba, to je dobré. A pain pills, Dobre, ideme sem, nespravím prvú časť a prvý level tejto kampane. Zabil som 84 zombíkov. To je veľmi veľa. A vôbec hlavu, ja aj vôbec to nác do hlavy. Vôbec to až dávať čo najviac headshotov. A vlastne sa dáva headshoty s touto vecou, musím toto zobrať si, hej. Pain pills, nepotrebujem pain pills. Poďme na to, no. Áno, headshoty, to mi celkom ide teraz, wow. Nečakal, že mi to pôjde. Nemusím dať stále tie headshoty, ale bolo by dobre mať veľa tých headshotov. Tak vylečel. Ha. Dobre, jebem na tie headshoty. Ale nejebem na nich, ale... Občas proste nedávam na tie headshoty, keď som moc blízko k vám. Aha, tam nič není, okej. Tu sú až veľmi zaujímavé dvere, inač také netradičné. Tu len nikto? Dobre. Je tam len dedo pedo. Fak je tam dedo pedo, okej, dobre, idú zombici. Ide horda. Takzvaná horda, o, na veľa ide. Po mňa? Ja aj za dům idú, hej. Well, that's not very good. Fuck off, Hunter. Jak som ho dal, dobre som ho dal, dobre som ho dal. Dobre, dáme si health. Plus, a ideme. Nech nejaké náboje, alebo tier 2 zbranie. Tier 2 zbranie, ale to nebude žiadna, že? Máme druhú pištol, yes. Dve pištole, to je dobré. To je veľmi, veľmi dobré. Ale mám dosť nábojov, že v pohode. A bolo by dobré, keby som mal nejakú ďalšiu zbraň, nejakú silnejšiu. Koľko dlho hrajem? A natočím nejakých cca 5 minút, chyba. V druhom leveli už, jej. To je super. Nejakú hodinku. Budem asi hrať. No hodinku to budem hrať, to budem hrať nejakých. Poľa dokopy túto kampaň, takých 25 minút. Keď neumrem ani raz. Keď umrem raz, takých 35. To nevadí. Keď je jedna smrť alebo dve, tak je to v pohode, ale keď už je viac, tak to vaša byť dosť rage. No. Ale no rage to není, ale... Také mi to bude také už trošku divné, no, lebo ja mám na tej hre 80 hodín. Ešte teraz trošku seka na videu, nevadí. Na videu neviem, ale seka sa mi trošku. Ale ja sa do detaily, to má najvyššie detaily. Môj notebook nie je ešte taký zlý, inač, len to je tým bandikam určite, ako vždycky. Tak s tým OBS-kom, až s tým OBS-kom som nemohol aj natáčať normálne. Oh. Ja som nezabudol Huntera, jaj, nevadí čo už. Tier 2 zbrane tás nebudú, bohužiaľ. Zabudol som na headshoty, nevadí. Ah, fuck, dobre. Boom. Tam je tank? Už som tanka, tuším. Teším na tanka. A hupri je tank, no. A my ho rozdrvíme, no. Oh shit, nepočujem toho boomera, len kde je. Ja, boomer je tam, aha. Som až mohol dať toho boomera, nevadí tu. Oh shit. To moc blízko, tak mu dať. 65 života, to nie je dobré. To nie je vôbec dobré. Reloading! A čo je tuto jaj? Veci. Dobre, ideme teraz kúknuť, že... A mám smoker, ale... Dobre, ja mám smokera. Smoker bol celkom easy. Bum, bum, bum. Tank je tu niekde. Oh shit. Je tu? Kde? Ježmere, snažím stať po tom tankovi a ne po spoluhráčov. Oh shit, ten Tony ide umrieť, ale ten Louis. No Louis tento pešno schytá. To sme. To nemôžeš, tank. Revive. Revive v ním tohto oného. Černocha. Nej som rasista, samozrejme. Dá si on život si dá, okej. Okay. Mne on je Hunter, X Hunter. Čau. Aha, dobre. Náboj mne stačí na neho, tam je boomer. Dal som boomera. Dobre. Ufa.
A už nechce tuto věc za tuto M16. Taky další graffiti. Oh shit, to je smoker? Dobré. Oh shit, já chcem jíst, ty idiot. Čau. Boom. O, tam žije ten zombie, když byl mrtvý. Myslíš, že tam byla nějaká mrtvá, ale ne, to žil. Wow. Dal mi damage. That's not very good. Boom. Boom. Dobre. Čo je tam nič? Ale to sú pain pills. Dám si pain pills. A to je čo? Jaj, tu je. To kokotina. Dobre, ideme teraz sem. Iba druhý level, hej. A teraz tu bude, len teraz príde horda. O, už sem idú. Smoker, aha, smoker je tam. Boomer, smoker, kámo, všetko tu je. Všetko dáme, ale. O, vytlač hnis. Vytlačili sme dobrý hnis. Dobre, ideme hore už. It's a kind of magic, magic. It's a kind of... Magic. It's a kind of magic. Dobre. To je soda drink. O, zbraň. Naš tu by nemali nehalo túto tank? Alebo sme už spravili to tanka. No raz sme mali tanka, ale oni sa môžu spravovať spavnúť dvakrát. Tí tankovia, no. A nebude to podľa mňa. Poďte vy, idioti. Kde sú tí idioti? Weapon over here! Boom, boom. A ideme skúšať vonku. Zombíci, samozrejme čo iného. Vôbec, nemám až tak vás strieľať, a čo už. Ja som vedel inač, zabite ho. Zalú som boomera a teraz pojdu len idioti, ne? Á, môže zabiť viac týchto idiotov, keď už nič. Chodil som za vojnou, wow. No i tank je tam, či? Ne, aj tá smoker. Ne? Dajte ho niekto. Zoe, okej, dobre. Dáme si M16 a nabijeme si ju. Okej. Dobre. To je pawn shop, hej. Do káru až nebudem. Do káru nič robiť. Reloading. Boom. Čo sú tu? Nejaké hrnčeky? Mám fyziku hrnčeky, wow. Mám pain pills, yes. Dobre, takže druhý level spravený, potom až tretí a potom už... Potom prvá časť videa bude... Quit. O, Erik je online, aj Arthas, dobre vedieť. Mám 36 achievementov. Než keď som začínal to save, tak som mal 34 achievementov. Tak im máme inak. O, dáme si náboj, neviem si, dáš, tam si toho vadím. Nechám sme M16, poďme na to. Bombik. Au, sorry, smek sa teba. On je au, ale tak som ho. Ďalší zombík, okej. Dobral som ich. Teraz ideme do reštaurácie, nejaký McDonald's. Tu budú nejaký... Rúžový slis si dáme, nejaký rúžový slis. AKA Chicken Nuggets. Dáme. Chicken nuggets, áno. Alebo zombie nuggets. Zombie normálne jedlo. Ideme ho jesť. Máme meso s ním. Mňa vždycky ma zaujímalo, že ako chutí ľudské meso. Akože, nie som žiadny kanibal, ale...
A to vždycky zajímalo, že aké je ta chuť. To je dosť morbidná otázka, ale chcem si vedieť, že aspoň aké. Či je to podobné len mesu, čo jeme. My každý deň napríklad, oni... Napríklad, či je to podobné oni... Kuracím riskom, tak proste. Aj keď asi nebude nič takého. Už som že vraj niekde, že to je sladké, že vraj. No a to aspoň hovoríš, že to vlastne už. A že je to sladké, ale neviem. Či to fakt je sladké, ľudské meso. A podľa ma ne. Vlastne to vymysleli nejaký idioti. Dobre, dáme vička, baj, dobre, na to musíme dať pozor. Dobre, vička, a na vičku... Viete čo, ja vičku sedem. Zoli vyplašil čarodejku, well... Už máš problém, chlapci. Bombici idú, ale po nás, idioti. A zvojinka, dajte revive, ne? Kde je smoker? Smoker som musel dať. Nemám nábojov, ale... Tak ideme s pištolou. Bum bum. Ináč to je tretí pokus nahrávania, lebo minulé dve pokusy boli otrasné. Stále ma niečo rušilo, teda už nič neruší. Ani vlaky, ani nič. No vlak ma rušil raz. Čo raz počul, ja si typujem, ale čo? Je dospelý už, tak neviem, no vlak asi nebude už, neviem nikde blízko toho vlaku. A bohužiaľ teraz musím, teraz stále som ešte v dome. Tak asi, no. No to je jedno proste, poďme to hrať, kurne. Krabice sú tu. Zombík? Taká sexica, uj. Dobre. Dust shell smoker, well, that is fucking stupid. Luis umrel, keď som mŕtvý, my to failneme asi. Ako to, že umierajú všetci? Ma zaujímalo. Pomôž stát u mojej prdeli. Ako to, že žije ten náš charakter ináč, ten jeden Francis. Mňa, u mňa útočia tí pedofily. Hoďte, hodím pipe bomb. Mne to nejde tá hra, mne tá hra nejde. Reštart. Dobre ľudia, tak musíme reštartovať túto časť. Ale to bude v ďalšom videu, sme to posrali, čo máme jednu smrť. Takže to už ako z tohto videa a čus!